Wow. A primár vás rozozná. Nie. Lebo to by bola výhoda. Pani primárka nás má ťažkosť rozoznať. Je to výhoda alebo nevýhoda? Je to výhoda, lebo stačí, keď v práci je jeden a ona si myslí, že sme obidvaja. No. Sem tam to môžeme akože... A robíte aj nejaké pranky, také, že videte dvakrát za minútu z tých istých dverí, alebo ja neviem, také niečo? Asi nie. Nie, to už to sa minulo neskúšali. Na základnej. Chápem. Ale doma s manželkami to tak nerobíte, že jeden je doma a obidve si myslia, že sú doma? Nie, nie. Manželky nás majú v očiach, takže to... Tieto vedia rozmýšiť. Tieto vedia určite. Som chcela, že poviete, že manželku máme jednu, takže je to v poriadku. To nie. Ale je dvojčiek. Tak. Tak tomu hovorím sharing. A opýtam sa... Ježišmarja. Ja už som sa zlakol, že ani ja neviem o treťom. A... Brutál. Môžem, Miro, že bez okuliarov, aby som si to pozrel, že či... No je to tak. Ty vole. Maličké rozdiely sú tam, keď chcete vedľa seba, tak to je. Zuzka si to zväčšuje. Hej, však ja zavolám do nemocnice, že chcem ísť k tomu vľavo. Vedava, jak to dopadne. Z ich pohľadu vľavo. Lebo budeš možno potrebovať. A funguje to aj u vás tak, že rodičia viac teda odpovedajú za deti ako samotné deti? Snažia sa, ale tiež trošku klamú. Zavádzajú. Pýtal som sa, brata, o čom najviac vy máte iné zážitky, iné príhodičky? No, či berú liečbu deti pravidelne a maminka, že a samozrejme každý deň a dieťa. Už týždeň nie. Ježiš. Rovno je to, akože povie, alebo úprimne sú tie deti, úprimne. Áno, a predpokladám, že trapnejšie sa cíti mamička ako keby. Tak, je to taká sranda, no, vtedy. Aj majú potrebu... Či trápnejšie, to neviem, no, tak... Majú potrebu si to dovysvetľovať, že príde hádka, alebo nejaké... V ambulancii priamo nie. Skôr taký úsmev. Potom vonku ja už neviem, čo robia s tými deťmi, ale... Dobre, dajme tomu, že mamičky vedia. Čo v prípade, ak príde otec? No, s tými otkami je to trošku horšie. Vedia málo tých svojich deťoch, vedia, či vôbec berú nejaké lieky, to je problém. Väčšinou majú na príjme matku. Matka je, na telefóne? Na telefóne. Dám ťa nahlas, doktor, pýtajte sa. Tak často, alebo sa pýtajú deti, samozrejme, že teda dieťa má 4 roky a otko sa opýta, berieš nejaké lieky? Povedz doktorovi. Máš alergiu. Papáš pravidel, neviem, zatelefonujem si domov. Áno. Ako vám to napadlo a kedy, že teda pôjdete aj rovnakým smerom? Študijným. To bola dohoda, alebo už od malička máte rovnaké záujmy? Viete čo, medicína... No, sme sa nejako nedohadovali na tom. Sme sa stretli až tam. Sme sa stretli na príjmacích skúškach. Fór by bol, keby až tu sa stretli. To by bolo, že... Ty si lekár. Tak si ho mám, si ho pamätám z pôrodnice. A viem si predstaviť, že vy ste mohli chodiť pokojne aj robiť skúšky za druhého. Áno. Dobre, tomuto ide lepšia anatómia, tak tam zbehnem ja na dvakrát. Ty si lepší zasa v inom. Má to výhody, samozrejme aj nevýhody, ale je to naozaj, že krásne toto. Tak vám ďakujeme veľmi pekne. A nech sa vám darí. Všetko dobré. Tak toto boli bratia, doktori Miroslava, Peter, Repkovci. Super.